sestry, bratia, milí naši priatelia, drahí hostia, všetci tu prítomní a takisto aj vy všetci, ktorí nás počúvate a pozeráte v rámci priamého prenosu, všetkých vás srdečne vítam na dnešnej bohoslúžbe z cirkevného zboru Bratskej jednoty baptistov na Palisádach. A všetkým vám prajem milosť, milosrdenstvo a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Evanjeliu podľa Matúša v 18. kapitole, 19. a 20. verši Pán Ježiš hovorí tieto slova. Nemusíte vstávať. A zase vám hovorím, ak sa dvaja z vás dohodnú na niečom na zemi, že budú prosiť o to, dostane sa im toho od môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Lebo kde sa dvaja alebo traja zhromaždia v mojom mene, tam som medzi nimi. Takže veríme, že Pán Boh je aj teraz medzi nami. A zo srdca vám prajem, aby ste vierou prijali túto autoritu Božieho slova a keď to tak ľudsky poviem, využívali a praktizovali ju v každodennom živote. Musím vyznať, že ja som zabudol na toto slovo. Mnohí viete, že som mal zdravotné problémy a vďaka Pánu hovorím, že som mal na jeho slávu. A riešil som ten problém, samozrejme na modlitbe, ale individuálne. Už teraz viem, že vlastne to, čo je a čo pozorujeme na našich deťoch, som praktizoval ja sám. Navyše som ten problém ešte držal pod kontrolou a stále som sa ním zaoberal a tak ďalej. Vďaka za vedenie Duchom Svätým, ktorý mi poukázal na to, veď choď za tým, s kým máš vzťah, priateľom, ktorým sa modlievaš. A tak som to aj urobil a zase tak ľudsky poviem, až vtedy sa ľady pohli. Pohli sa ľady, pretože vierou sa prijíma, ale je tu ešte a sú tu dve podmienky, ktoré súvisia aj s použitím v úvodzovkách tohto slova. Poprvé, že keď pristupujeme k modlitbe, musíme odpúšťať. Keď sme niekoho pohoršili, alebo keď niekto pohoršil nás. To súvisí aj s tým, že dnes budeme pristupovať k Večeri Pánovej a je veľmi dôležité uvedomiť si práve túto skutočnosť. A to druhé, že máme sa modliť podľa Božej vôle. A tieto slova Pána Ježiša, ktoré nás inštruujú v tomto smere, sú zaznamenané u Marka v 11. kapitole 25. a 26. verši, kde Pán Ježiš hovorí, a keď sa chystáte k modlitbám, odpúšťajte. Ak máte niečo proti niekomu, aby aj vám odpustil previnenia váš Otec, ktorý je v nebesiach. Ale ak vy neodpustíte, ani vám neodpustí previnenia náš Otec, ktorý je v nebesiach. A to druhé je zapísané v prvom liste Jánovom, 5. kapitole, 14. verši, že my môžeme dôverovať Pánu Bohu, že o čokoľvek prosíme podľa jeho vôle, počuje nás. Neviem, či použijem dobrý príklad, ale nič iné ma nenapadlo, že keď máme nejakú úlohu v práci a jednoducho z našej lajdáckosti ju nesplníme, tak sa neprídeme predsa modliť, aby náš šéf havaroval a nepreveroval túto našu nesplnenú úlohu. Čiže máme sa modliť aj podľa Božej vôle. Poprosím tam, kde ste teraz, skloňte hlavy, budem sa modliť za požehnanie dnešnej bohoslužby. Drahý náš Otče nebeský, vyznávam ja a vyznávame aj my, že len vďaka Tvojej milosti sme na tomto mieste. Mnohí z nás si to uvedomujú intenzívnejšie a viac než ostatní. Tak vďaka za tú milosť, za to milosrdenstvo, vďaka za to, že sa máme kde zhromažďovať. Ďakujeme za to, že v nás si vyvolal túžbu po spoločnom obecenstve a že platí to, čo si povedal, kde sa dvaja alebo traja zídu v Tvojom mene, Ty sú uprostred nich. A tak prosíme skrze Ducha Svätého, aby si pôsobil na nás, aby sme zažívali tú skutočnosť, že Ty si medzi nami
že pôsobíš na nás. A tak prosíme, pôsob skrze Ducha Svätého aj na slúžiaceho brata, aj počas celej tejto pobožnosti, na svoju slávu, na svoju česť a na to, aby si nás upozornil skrze Tvoje slovo, keď ideme cestou, ktorou sa Ti nelúbi. Ale prosíme o to, aby si aj potvrdil, keď ideme tou správnou cestou v súlade s Tvojou vôľou. Očakávame na Tvoje požehnanie, na Tvoju milosť, na Tvoje vedenie. Mene Ježiš. Amen. V našej pobožnosti budeme pokračovať spievaním spoločnej piesne číslo 209, kde môžeme vyznávať Pánu Bohu, že náš Otec je verný a láskavý.
Myslím, že o nás, baptistov, ale členov nášho zboru nevynímajúc, je známe, že veľmi radi spievame, nakoľko chvalospevové zoskupenia, ktoré máme, si tiež užívajú prázdniny, tak budeme teraz spoločne spievať za doprovodu brata Slava Krála na klavíri piesne zo spevnička, dve piesne, pieseň číslo 3, Ak máš srdci smútok, na kríž pozri dnes, a číslo 25, Chcem ti vyrozprávať, čím je pre mňa Ježiš. Myslím, že sú to všetko veľmi známe piesne a vo mne ešte stále doznieva to, čo sme zažívali na stretnutí v Biskupiciach, kedy sme práve takýto typ piesni všetci o slave Pána spievali. Takže nech je vyvýšený náš Pán aj týmito piesňami. Thank you.
Nezabudli sme. Máme verš na zapamätanie aj na tento mesiac. Poprosím, kto môže, aby ste vstali. Na tento mesiac máme verš zapísaný u proroka Sofoniáša v 3. kapitole 17. verši, kde v mene Pánovom čítame: V tvojom strede je Hospodin, tvoj Boh, hrdina, čo zachráňuje, radosti na tebo jasá, svojou láskou ťa píši, zvučne na tebo jasá. Sofoniáš 3.17. Ďakujem, posaďte sa. S radosťou a s ďakou Pánovi môžem povedať, že teraz nám kázňou bude slúžiť brat Janko Seleš. Témou jeho kázne, alebo teda téma je, ako ma vidí Boh. A tým textom k tejto téme je Božie slovo zapísané v prvej knihe Mojžišovej, Genesis, v prvej kapitole, v 26. a 27. verši a potom v druhej kapitole, 7. a 6. verši. Opäť prosím, kto môže, aby ste vstali z úcty Božiemu slovu. Budem čítať text Božieho slova, ktorý je zapísaný v prvej knihe Mojžišovej, v prvej kapitole, 26. a 27. verš a potom text, ktorý je zapísaný v druhej kapitole, v 7. a 8. verši. V mene Pánovom je napísané nasledovné. A potom riekol Boh, učiňme človeka na svoj obraz, podľa našej podoby, aby panoval nad morskými rybami, nad nebeským vtáctvom, nad dobytkom, nad všetkou polnou zverou a nad všetkými plazmi, čo sa plazia po zemi. Tak stvoril Boh človeka na svoj obraz, na Boží obraz ho stvoril, ako muža a ženu ich stvoril. Vtedy Hospodín Boh stvárni človeka z prachu zeme a vdýchol mu do nozdier dých života. Tak sa človek stal živou bytosťou. Potom Hospodín Boh vysadil na východe záhradu v Édene a postavil tam človeka, ktorého utvoril. Toľko z Božieho slova. Prosím, posaďte sa. Prosím, brat Janko. Niektorí viete, že je to Božia milosť, tak to vnímam, že tu môžem dnes stať kvôli určitým zdravotným problémom, podobným, čo vydávala svedectvo sestra Marta pred týždňom, alebo kedy, tak som rád, že môžem tu byť a zdieľať Božie slovo. Ale predtým ešte skontrolujem. Zrkadielko, zrkadielko, povedz mi, kto je najkrajší na svete? Neodpovedá. Asi to nebudem ja. Ale nehodím ho za to o zem, nerozbijem ho, lebo iné také zrkadielko nemám. Najkrajší na svete síce nie som, ale mohol by byť zo mňa pekný narcis, no nie? Narcis nie je len kvet, ako vieme, ale v gréckej mytológii to bol chlapec, ktorý videl v studničke svoju podobu a zamiloval sa do svojej krásy, do seba. Podľa neho sa nazývajú ľudia, ktorí prehnane obdivujú samých seba. Na svojom výzore zakladajú svoju hodnotu. Pre modelky, hercov, politikov a ďalších je dobrý výzor, dobrý imidž otázkou úspechu v kariére. A imidž to už nie je len výzor, ale aj to, čo a ako robím, ako sa správam, aký obraz vytváram o sebe v očiach iných ľudí. Človek však nemusí byť narcisom ani zlou kráľovnou z rozprávky, a predsa sa väčšina z nás každé ráno a potom možno ešte niekoľkokrát za deň postavíme pred zrkadlo s podobnou otázkou. Zrkadielko, zrkadielko, povedz mi, som dostatočne upravený, aby som mohol vyjsť na ulicu medzi ľudí do spoločnosti?
Zrkadlo, ak nie je pokrivené, verne odrazí náš výzor. Je to veľmi praktická vec a umožňuje to skontrolovať náš vzhľad ešte predtým, než vyrazíme na verejnosť. Páčite sa sami sebe? Radi sa obdivujete v zrkadle? Pomocou zrkadla vnímame svoj fyzický vzhľad. Niekedy sme so svojím vzhľadom spokojní, inokedy menej. Vidíme a vnímame seba a aj ostatných ľudí a utvárame si názor na svoj vzhľad. Svojimi slovami, skutkami, aj obliekaním si budujeme svoj imidž. To, čo vidíme, je však len vonkajšia stránka, obal. Obyčajné zrkadlo nedokáže odhaliť to, čo je vo vnútri človeka. Vnútorná podoba, vnútorný vzhľad, podstata človeka sa dá odkrývať prostredníctvom iného zrkadla. A to je zrkadla Božieho slova. Jeho stránky ti ukážu veľmi reálne to, ako v skutočnosti vyzeráš. Ukážu ti nie to, ako sa na teba pozerajú ľudia, ale to, ako ťa vidí Boh. On nevidí imidž, ktorý si budujeme pred ľuďmi. Ako môj a tvoj stvoriteľ vidí skutočnú realitu. Položil si si už niekedy otázku, ako ma vidí Boh? Možno teraz mnohí z vás, možno aj väčšina, ktorí tu sedíte, očakáva, že budem pokračovať v tradičnom kresťanskom duchu, ktorý sa v našich kresťanských končinách na Slovensku možno najviac uplatňuje a budem hovoriť o tom, aké sme v Božích očiach biedné, hriešné červy, ktoré Boha neustále sklamávajú, búria sa proti nemu, s ktorými Boh už nič nemôže robiť, len ich zašliapnúť, ale nad ktorými sa vo svojej milosti predsa len zľutuje. Nepozeráš sa takýmto spôsobom na seba? Tak sa to predsa v našej predstave patrí. Môže to byť síce tradičný kresťansko-náboženský pohľad, ale určite nie biblický názor. To nie je Boží pohľad na nás. V písme nečítame, že by Boh na teba, na mňa, či na niekoho z ľudí pozeral týmto spôsobom ako na hriešného, biedného červa alebo niečo podobné. Tento pohľad sa nám snaží podsunúť Boží nepriateľ, otec lži, Satan, aby nás oklamal. Nebezpečné je práve tým, že ako vo všetkých satanových klamstvách je v ňom aj trochu pravdy. Vyzerá to veľmi pokorne pozerať sa na seba ako na biedného červa. Možno si to niekto podvedome pripisuje aj ako zásluhu. Áno, som až taký pokorný, že sa takto viem dívať na seba. A možno sa v niektorých situáciách, alebo aj častejšie pred svätým Bohom, skutočne cítime ako biedne hriešne červy, ale to je náš, tvoj alebo môj subjektívny momentálny pocit. Ale nie je to Boží pohľad na teba a na mňa, na človeka. Niektorí z nás, oklamaní diablom a svojimi zlými skúsenosťami, však žijú s týmto pohľadom dlhú dobu, možno aj celý život. Chcem povedať, že je dôležité uvidieť a priznať a vyznať svoje hriechy, robiť z nich pokánie. To sa s týmto, čo som doteraz povedal, nebije a nevyvracia to. To je totiž základný predpoklad k tomu, aby sme túžili po záchrane zo svojho biedného hriešného stavu a prijali jediný možný spôsob, ktorý je v obeti Pána Ježiša Krista, skrze ktorú získavame
odpustenie všetkých svojich hriechov. Je dôležité vidieť svoj hriešný stav, ale to neurčuje našu hodnotu. To, ako nás vidí a vníma Boh, akú máme v jeho očiach cenu, môžeme vidieť už hneď na prvých stránkach písma, už pri stvorení. V 1. a 2. kapitole Genesis nám Boh dáva jasné prehlásenia o stvorení muža a ženy a tým nám ukazuje svoj pohľad na ľudskú bytosť, teda na teba aj na mňa. Slovami aj činmi dáva najavo, aký rešpekt a dôstojnosť dáva človeku, ktorého stvoril. Žalmista to potom neskôr vyznáva, že len o málo menším si ma učinil ako anieli. Základ mojej aj tvojej hodnoty, hodnoty človeka, spočíva v tom samotnom akte stvorenia. Boh ma stvoril, aj teba, a keď to urobil, povedal, že je to veľmi dobré. Preto mám hodnotu. Odtiaľ sa odvíjajú všetky ďalšie veci. A práve preto sa diabol snaží odstrániť tento základný kameň, spochybniť, že Boh stvoril človeka a podsunúť všelijaké iné teórie. Boh pred stvorením človeka nepovedal len tak, ako pri ostatnom stvorení, buď svetlo, alebo buď obloha, alebo nech sú svetlá na nebeskej oblohe. Nepovedal buď človek, ale urobil a prehlásil osobné rozhodnutie. Učiňme človeka. Rozhodol sa stvoriť človeka ako niečo špeciálne, rozhodol sa ho stvoriť na svoj obraz podľa svojej podoby. Ty aj ja, každý človek má teda nesmiernu hodnotu už len kvôli tomu, že sme stvorení na Boží obraz. Nebudem tu teraz podrobne rozoberať teologické názory na to, čo to všetko môže znamenať byť stvorený na Boží obraz a či je nejaký rozdiel medzi obrazom a podobou. To, že sme stvorení na Boží obraz, znamená, že máme svoju osobnosť, ktorú nemajú zvieratá, rastliny ani hmota. Uvedomujeme si sami seba, máme poznanie, pocity a vôľu. Dostali sme morálne, intelektuálne aj duchovné schopnosti, máme tvorivosť a mnohé iné vlastnosti, ktoré Boh daroval len človeku. Stvorenie človeka na Boží obraz má tri rozmery, o ktorých čítame a čítali sme v tej prvej kapitole 27. verš. Nie náhodou je v tomto verši ako keby trikrát zopakované, že Boh stvoril človeka. Tak stvoril Boh človeka na svoj obraz, na Boží obraz ho stvoril, ako muža a ženu ich stvoril. Trikrát je tam stvoril. Ten prvý rozmer je človek ako taký, ľudstvo. Stvoril Boh človeka. To slovo Adam použité v origináli totiž znamená ľudstvo ako celok. V súčasnosti žije na svete 7 miliard plus minus, možno už aj 8 miliard ľudí. V celej histórii ľudstva je to spolu asi 10 až 11 miliard ľudí. Celé toto množstvo ľudí bolo stvorené Bohom. Je to obraz Božej veľkosti a všemohúcnosti. Nie je nejaká časť ľudstva, ktorá by mala iný pôvod a vznikla iným spôsobom. To vytvára základ pre rovnocennosť všetkých ľudí. Druhý rozmer ho stvoril ako individuálnu osobu. Každý jeden jedinec, každý človek, ty aj ja sme stvorení na Boží obraz, ale pritom sme odlišní. Nie sú a ani nikdy neboli dvaja úplne rovnakí ľudia na tomto svete.
Odlišnosti nakoniec sú dokonca aj medzi jednovaječnými dvojčatami. Si jedinečný originál, si unikát stvorený na Boží obraz. A v tom je tvoja hodnota. Tretí rozmer ako muža a ženu. Stvoril dva druhy ľudí, dve pohlavia, nie viac ani menej. Všetky pokusy človeka definovať viac alebo iné druhy, vieme o tom, koľko toho, niekto hovorí, že už 72 rôznych všelijakých druhov si ľudia vymysleli. A nedá sa ani redukovať počet na jeden, napríklad prostredníctvom klonovania. Všetko toto je proti Božiemu stvoreniu a znižuje Bohom danú hodnotu a cenu človeka. Muž a žena vo vzájomnom dopĺňaní sa viac a komplexnejšie odrážajú Boží obraz ako jedinec. Boh nás stvoril pre vzťah a v zdravých vzťahoch odrážame Boží obraz. Boh povedal, že nie je dobré byť človeku o samote. Rozhodol sa učiniť mu rovnocenú pomoc a stvoril ženu. Bol to od začiatku Boží zámer, nie dodatočný nápad. Vzal ju z boku muža, nie z hlavy, aby vládla, ani z pety, aby bola podriadená, ale aby bola po jeho boku. Aby mali síce rôznu zodpovednosť a úlohu pred Bohom, ale rovnocenný vzťah a rovnakú hodnotu. To vyjadruje aj slovíčko ich, ako muža a ženu ich stvoril. Boh nás stvoril ako spoločenské bytosti, ktoré majú žiť v komunite, ku niekomu patriť. Nestvoril nás pre izoláciu a nepriateľstvo, ale pre vzťah. Stvoril nás na svoj obraz, na obraz Trojice, kde je dokonalý vzťah lásky medzi tromi osobami Božej Trojice, aby sme mohli nadviazať ako osobnosti slobodný vzťah lásky s ním aj s inými ľuďmi. Keby nás nestvoril takto, tak nie sme schopní reálne slobodne ho milovať. On nám dal tú slobodu, nestvoril nás ako automaty, naprogramoval, aby sme ho milovali, dal nám slobodu a preto môžeme milovať. Boh nás nestvoril náhodou z rozmaru, ale s určitým zámerom a významom, aby panoval nad ostatným stvorenstvom, aby bol jeho dobrým správcom, aby záhradu, stvorenstvo, ktoré Boh utvoril, človek obrábal a strážil, ako to čítame potom v 2. kapitole 15. verš. Hospodín Boh pojal človeka a umiestnil ho v záhrade Eden, aby ju obrábal a strážil. Teda popri všetkých ostatných aspektoch, stránkach je hodnota človeka tvoja, aj moja hodnota, aj vo výnimočnej pozícii, ktorú Boh človeku v rámci stvorenstva dal. Nie je možné, aby sme sa snažili zbaviť zodpovednosti za nám zverenú správu stvorenstva. Budeme sa zodpovedať, ako sme spravovali tú časť stvorenstva, na ktorú máme dosah. Nemôžeme sa stavať na úroveň ostatného stvorenstva, na úroveň obyčajného živočíšneho druhu, ako to mnohí v súčasnosti robia a hovoria, človek je len premnožený živočích. Biblia to nehovorí. Biblia hovorí, že máme zvláštne postavenie správcov stvorenstva, aby sme v tomto zmysle panovali nad stvorenstvom. Stvoriteľ nám určil inú pozíciu, ako byť obyčajnými živočíchmi. Sme stvorení na jeho obraz a preto sme odlišní od všetkého iného stvorenstva. A Pán Boh to
vyjadril aj tým, že človeku dal úlohu, aby pomenoval všetky druhy zvierat. A človek mal teda v rámci toho aj túto dôležitú úlohu. Svoj pohľad, hodnotu, akú prikladá človeku Boh, vyjadril aj mimoslovne. Kým vesmír tvoril slovom, do stvorenia človeka bol zapojený aj dotykom a dychom. Keď Boh tvoril človeka, tak sa sklonil a prstami svojimi rukami, obrazne povedané, vytvoril, stvárnil človeka. Dotyk vytvára intimné spojenie medzi človekom a Bohom. Hriech človeka narušil tento dotyk Boží, toto intimné spojenie. Ale my stále túžime po tomto dotyku. Je to naša najlepšia potreba. Žalmista v žalme 139 hovorí tieto slova v 13. 16. verši. Lebo ty si mi stvoril ľadviny, v matkinom živote ty si ma utkal. Ďakujem ti, že si ma predivne utvoril. Divné sú tvoje skutky a moja duša to dobre vie. Neboli skryté moje kosti pred tebou, aj keď som utvorený v skrytosti, utkaný v hlbinách zeme. Tvoje oči ma videli, keď som bol v zárodku. Všetko to bolo napísané do tvojej knihy. Všetky dni boli vopred stanovené, hoci ešte ani jeden z nich nejestvoval. Božie ruky boli prvé ruky, ktoré ťa držali ešte pred rukami matky. Božie oči sú prvé oči, ktoré ťa videli skôr ako ktorýkoľvek človek. Preto som na začiatku hovoril, že teba aj mňa Pán Boh stvoril osobne. Boh sa pri stvorení sklonil k človeku a vdýchol mu do nozdier dých života, tak sa stal človek živou bytosťou. Nevdýchol do nás len vzduch, ako to robíme my pri oživovaní, ale aj svojho ducha. Človek ako úplná živá bytosť, duša, je kompletný práve v spojení fyzického tela a ducha, ktorého do neho vdýchol Boh. Keby bol človek len meso, hmota z elementov, prvkov zeme, bol by len telom. Keby bol človek len duchom bez tela, bol by bez tvary, lebo duch je svojím spôsobom bez podoby a postavy. Ale tým, že je človek duchom naplnené telo, je dušou, živou bytosťou. Vdýchnutý dých Boží vytvára v človeku Boží obraz, napríklad kreativitu, schopnosti, vedomie seba samého, o ktorých sme hovorili. Vidíš jasne v zrkadle Božieho slova, kto si v Božích očiach? Nie si biedný červ, ale nesmierne cenný, jedinečný originál. Každý jeden človek má v Božích očiach nesmiernu hodnotu, lebo bol stvorený na Boží obraz. Aj ten človek, ktorým ty alebo ja z nejakého dôvodu opovrhujem, ktorého sa možno štítim, možno neumytý bezdomovec alebo niekto iný, aj ten má v Božích očiach rovnako veľkú, nekonečnú hodnotu ako ja alebo ty. My ľudia, ja a ty, každý človek, sme ten Boží obraz v nás poškodili hriechom, ale stále sme jeho nositeľmi. V živote niekoho je viac zničený, viac znetvorený, kým v živote iného človeka je viditeľný zretelnejšie. Nech je však akokoľvek zničený hriechom Boží obraz v tebe, chcem ti povedať, že v Božích očiach si stále veľmi cenný. Až taký cenný, že on sám prišiel v Pánovi Ježišovi Kristovi na zem, aby teba aj mňa, každého človeka, ktorý to príjme, oslobodil od hriechu, aby obnovil zničený Boží obraz v tebe aj vo mne. Urobil to tak, že dal svoj život na Golgotskom kríži za teba aj za mňa.
Je potrebný ešte väčší dôkaz toho, aby si videl a skúsil, akú veľkú hodnotu máš ty a ja, každý človek v Božích očiach? Ten, kto príde k Bohu, vyzná a oľutuje svoj hriech a prizná, že poškodil Boží obraz v sebe, môže byť stvoriteľom znovu zrodený, znovu stvorený. On dokáže obnoviť Boží obraz v tebe. Tí, ktorí sme urobili tento krok, prechádzame procesom, keď nás Duch Boží premieňa zo dňa na deň, obnovuje v nás viac a viac úplný Boží obraz. Možno maliari by povedali, že Boh začal obnovovať a stále maluje ten obraz v nás, ktorý je zretelnejší a zretelnejší a viac sa podobá na Krista. Keď sa pozeráme potom do zrkadla, vidíme potom už nie seba, svoje nedokonalosti a hriechy, ale čoraz zretelnejšie Krista a jeho slávu. 2. Korintianom 3.18 to apoštol Pavol hovorí, my všetci akoby v zrkadle spatrujeme s odkrytou tvárou slávu Pánovu, ako duch Pánov premieňa nás v ten istý obraz zo slávy do slávy. Toto sa deje v živote veriaceho človeka. Môžeme sa pozrieť do zrkadla Božieho slova a kontrolovať, vidieť, ako nás duch Boží premieňa, duch Pánov premieňa nás na ten obraz Kristov. Zdvihni hlavu, človeče, pozri sa na seba do zrkadla očami Božími. Koho tam vidíš? Nedaj sa viac oklamávať diablom, ktorý sa ti snaží ukázať obraz bezcenej nuly, biedného červa alebo čohokoľvek iného. Či si veriaci kresťan alebo nie si, stále máš v Božích očiach takú hodnotu, že dal svojho syna za teba, aby obnovil Boží obraz v tebe. To si chceme aj dnes pripomínať v pamiatke Večere Pánovej, že toto urobil Pán Ježiš. On začal ten proces obnovy Božieho obrazu v každom človeku, ktorý to príjme. A teda, ak si kresťanom, môžeš vidieť už aj niektoré výsledky tejto obnovy Kristovej podoby v tvojom živote. Ak nie si, stále máš šancu dnes uvidieť v zrkadle Božieho slova ten svoj obraz poškodený, zničený, vyznať Pánovi Ježišovi, áno, potrebujem, chcem, aby si obnovil vo mne ten Boží obraz. A on to urobí, keď mu odovzdáme svoje životy, dáme k dispozícii to plátno nášho života, aby on ho mohol obnoviť, premalovať na svoj obraz. Pozerajme teraz na chvíľu na seba, do zrkadla, ktoré nám Pán Boh nastavil. Do zrkadla, ktoré môžeme vidieť v Božom slove. A aj takto sa môžeme pripraviť na prijímanie chleba a vína, ktoré nám aj túto udalosť, túto skúsenosť pripomínajú, že si taký hodnotný v Božích očiach, že Pán Ježiš za teba dal svoj život, aby obnovil svoj obraz v tebe. Ostaňme chvíľu každý v tichej modlitbe, vyznávajme hriechy, odstraňujme krvou Pána Ježiša, dovolme, aby odstránil tie šrámy, ktoré sme aj
našimi hriechami spôsobili aj v uplynulých dňoch, týždňoch. Príjmime odpustenie hriechov a pripravme sa na príjmanie chleba a vína. Ďakujeme ti, Pane Bože, za to, že ty si dal svoj život za nás, aby sme my mohli dostať novú milosť, novú šancu k tomu, aby ten tvoj obraz v nás mohol byť obnovený. Ty vidíš všetky tie šrámy, ktoré sme aj na tom minulotýždennom, minulodňovom obraze spôsobili svojimi hriechmi. Prosíme ťa, aby si ich očistil, aby si ich zmazal, odstránil naše hriechy, tak ako to zasľubuje, že keď vyznávame svoje hriechy, ty si milostivý, aby si odpustil každý hriech, ktorý vyznáme. Ďakujeme ti, že máme túto milosť, máme túto možnosť. Ďakujeme ti, že máme v tvojich očiach takú hodnotu, že si za nás dal svoj život. Amen. Môžeme teraz povstať a modlíme sa modlitbu, ktorú nás učil náš Pán. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky vekov. Amen. Môžete sa posúdiť. Bratia, drahí a milí naši priatelia a hostia, naša pobožnosť sa chýli ku koncu a na jej záver budeme spievať spoločnú pieseň číslo 120. Poď k Ježišovi, poď ešte dnes. Počas tejto piesne bude vykonaná naša pravidelná dobrovoľná finančná zbierka. Potom poprosím pri poslednom verši, aby ste vstali a ostali stáť. Bude modlitba za požehnanie finančnej zbierky a potom príjme požehnanie od brata kazateľa Janka Seleša a potom to ukončíme spoločnou piesňou Ámeň. A znovu len zopakujem, poprosím vás, aby ste ešte sa nerozchádzali. Brat Peter Pribula bude nás informovať o a dá poskytne teda oznam staršovstva. Ďakujem.
Drahý pane, keď pozeráme, vidíme tu peniaze, ale to je všetko tvoj dar, tvoja milosť, že sme ich mohli priniesť do tvojho domu. Ďakujeme za to, že si nám dal silu a aj chcenie, činenie, aby sme mohli dať tieto financie na tvoj oltár, na tvoju slávu. A tak prosíme aj za tých, ktorí budú spravovať tieto peniaze, aby si im dal múdrosť, aby ich správne spravovali a tiež na tvoju česť a slávu. Amen. Príjmime záverečné požehnanie slovami z listu Judovho. Tomu však, ktorý vás môže zachrániť od pádu a nepoškvrnených postaviť s plesaním pred svoju slávu, jedinému múdremu Bohu, nášmu Spasiteľovi v Kristovi Ježišovi, našom Pánovi, sláva, veleba, sila a moc pred všetkými vekmi aj teraz i na všetky veky. Amen.